Milý Ježiško, viem, že budeš mať cez Vianoce plné ruky práce, ale aj tak si prajem, aby si si pozrel náš vianočný koncert. Tešia sa na teba moji kamaráti z domova, tety vychovávateľky a ja, tvoja Miška. A tešia sa na teba aj všetci moderátori a účinkujúci. Nenechajte si už náš vianočný benefičný koncert Úsmev ako dar. Uvidíme sa 24. decembra na jednotke. Úsmev ako dar, aby každé dieťa malo rodinu.